Univerzity Ondřejové na observatoriu Astronomického ústavu Akademie věd České republiky. Za mnou se nachádza kupola dvojmetrového Perkovho ďalekohľadu, ktorý je v súčasnej dobe najväčším astronomickým teleskopom používaným v Českej republike. Tento teleskop bol postavený ešte v roku 1967 a od svojho uvedenia do prevádzky je až dodnes takmer nepretržite používaný na kvalitné a odborné astronomické pozorovania. Keďže ten samotný teleskop je veľmi veľký, aj kupola, ktorá ho skrýva a chráni, musí byť veľmi veľká. Jej priemer je 21 metrov a výška od základne až po vrch kupoly je takmer 26 metrov. Celá kupola je veľmi ťažká, váži takmer 200 tón, ale keďže my potrebujeme, aby sa celá tá kupola dokázala otočiť o 360 stupňov, tak je položená, posadená na kolejnici na 24 kolesách, ktoré pomáhajú otáčať tou vrchnou časťou tej kupoly. No a keď pozorujeme iba cez tento úzky pás, ktorý sa otvorí, nazývame ho štabina, a iba cez ten sa vlastne pozeráme von na nočnú oblohu. Celá tá kupola tak dokáže chrániť teleskop, či už počas dňa, alebo aj počas nočného pozorovania od nepriaznivých povetrnosti vplyvov, ako je napríklad vietor, vlhkosť, dážď a prípadne otiení nadbytočné svetlo z kupolia. A teraz sa poďme pozrieť dnu priamo na Perkov ďalekohľad. Tak a toto je samotný dvojmetrový Perkov ďalekohľad. Perkov ďalekohľad je typickým príkladom zrkadlového ďalekohľadu. To znamená, že nepoužíva žiadne čočky alebo iné optické prvky okrem zrkadla. To zrkadlo sa nachádza umiestnené v tej spodnej časti teleskopu. Priemer má 2 metre, z toho vlastne vyplýva názov dvojmetrový Perkov ďalekohľad. A jeho tvár je vlastne parabolický, je to parabolické zrkadlo. Zjednodušene si to môže predstaviť, ako keby to bolo vypuklé zrkadlo, ale ten tvár není, to zrkadlo nebolo ako keby odviaté od gule, ale od vrcholu paraboly. Svetlo teda prúdi z hora dole do toho zrkadla, tam sa odráža a zrkadlo ho fokusuje alebo teda posiela do jedného bodu, ktorý sa nachádza opäť na začiatku toho tubusu teleskopu a tam vstupuje do optického kábla, cez ktorý ďalej svetlo pokračuje cez tú nohu a statív teleskopu až dole do miestnosti, kde sa nachádzajú spektrografy. Tam sa to svetlo zaznamenáva na CCD kamery a zároveň prechádza tými spektrografmi, kde teda získavame všetky údaje o tom svetle a o tom spektre pozorovaného objektu, ktoré my potrebujeme zistiť. Celý ten teleskop je veľmi ťažký, tak ako aj kupola, ktorá ho chráni. Tá spodná časť, kde sa nachádza to parabolické zrkadlo, čiže tá spodná časť toho tubusu, ktorú môžeme vidieť, váži približne 33 tón. Celá tá súprava toho teleskopu aj s tým statívom váži okolo 80 tón. No a celý ten teleskop, keď je tak veľmi ťažký, tak potrebuje závažie, protizávažie, ktoré ho vyváži, aby sa s ním dalo ľahšie pohybovať. To závažie je táto spodná časť a to závažie samo o sebe váži 27 tón. Takže naozaj je to veľmi veľká masa proste techniky. No a napriek tomu, že ten teleskop váži tak veľa, dokážeme s ním úplne plynule pohybovať. To je vďaka silným motorom, ktoré s ním postupne otáčajú. A nielen s ním otáčajú na miesto na oblohe, kam my pozorovať chceme a k tomu objektu, ktorý my skúmame, ale okrem toho posúvajú aj počas toho pozorovania. My zatiaľ, čo snímame všetky snímky, tak ten teleskop sa postupne pomaly otáča. To je preto, pretože aj obloha sa otáča, to je ten denný pohyb oblohy. No a my keď snímame veľmi dlho nejaké snímky, tak tá hviezda, na ktorú sa pozeráme, by nám ušla, pokiaľ by ten teleskop nesledoval tú hviezdu. Vďaka výkonným a veľmi citlivým a jemným motorom, však všetky tieto ciele, ktoré skúmame, ten teleskop sleduje počas toho pozorovania a my teda vidíme tú hviezdu presne v strede toho nášho objektu, tej našej snímky.
Teraz stojíme pri objektíve teleskopu. Tadiaľto svetlo vstupuje do tubusu a dopadá dole na zrkadlo, ktoré ho potom odráža späť hore. A tuto, pri tomto prístroji, vstupuje svetlo do optického kábla, ktorý to svetlo, ktoré pozorujeme, posúva ďalej prístrojom, ktoré to svetlo spracovávajú, čo sú spektroskopy a kamery. Kedysi ten teleskop fungoval tak, že v jeho útrobách sa nachádzalo ešte druhé zrkadlo, tzv. Sekundárne zrkadlo, ktoré to svetlo posúvalo do tej nohy teleskopu a tam boli ďalšie zrkadlá, ktoré ho posúvali tam, kde sme ho potrebovali. Toto spôsobovalo, že veľa toho svetla z tej hviezdy, ktorú sme pozorovali, sa strácalo pri odrazoch na tých zrkadlách. Práve preto boli tie zrkadlá vymenené týmto optickým káblom, ktorý je oveľa efektívnejší a vieme tak pozorovať ešte lepšie a slabšie objekty. Celý teleskop je postavený a upevnený na tomto stavíne. Ten je vybudovaný na pevnom základe a jeho základy, toho teleskopu, toho celého toho statívu, ktorý pokračuje a rozširuje sa smerom na dol, tie základy sú oddelené od základov a od ostatných častí celej tej okolia budovy. Je to z toho dôvodu, že keď sa kupola otáča dookola, tak to spôsobuje mierne otrasy v stenách tej budovy a to sú samozrejme niečo, čo nechceme pri pozorovaní, aby sa nám priasol teleskop. Preto je tu vlastne medzera, ktorá je len mierne prekrytá, ale v skutočnosti tie dve stavby, ten statív a celá kupola, nie sú nejako spojené. Na tom statíve zároveň môžete vidieť pamätné cedule. Jedna je teda určená k spusteniu toho teleskopu, ktorý, ako som hovoril, bol postavený v roku 1967. No a druhá cedula je venovaná pánovi docentovi Ľubošovi Perkovi, ktorý sa vlastne zapríčinil o to, že ten teleskop bol postavený a podľa neho bol neskôr aj pomenovaný. Pán docent žiaľ pred asi mesiacom zomrel. Tento teleskop ako jeho veľké dielo tu však ostane a na odborné astronomické pozorovania sa bude používať aj dlhé roky v budúcnosti. Keď návštevníci prídu k tomuto teleskopu, tak ich veľmi radi zoberieme tu a môžu sa vlastne pozrieť z tejto galérie, ako teleskop vyzerá. Okrem toho tu máme veľa teda zaujímavých obrázkov a posterov a špeciálne zaujímavé sú snímky z toho, ako sa celý teleskop s kupolou postavil a ako bol konštruovaný. Je tu teda veľa veľmi zaujímavých záberov na to, ako sa inštaloval zrkadlo v teleskopu, ako sa postavila celá kupola. Bola to celkom náročná operácia, pretože ten terén síce bol relatívne dostupný, ale ten teleskop bol naozaj v tom čase najväčší v republike a v tom čase bol dokonca 9. najväčší na svete, takže skonštruovať také niečo nebolo vtedy úplne bežnou vecou a bolo to naozaj technologickou výzvou na vtedajšiu dobu. No a tu sa tiež môžeme pozrieť na to, ako ten teleskop, ako tá schéma celé tej kupoly vyzerá. Totiž už sme si popisovali, ako funguje celý ten ďalekohľad. Tu však môžeme vidieť, ako je vlastne ukotvený v tom statíve. To je tá noha toho teleskopu, ktorú sme si ukazovali. No a čo je dôležité, kde sa nachádzajú práve prístroje. Tie sú umiestnené v miestnostiach pod tým teleskopom. No a kedysi pôvodne sa teleskop ovládal z tejto časti, kde teda sedel človek, ktorý priamo videl na ten teleskop a videl, ako sa natáča pri tom, ako s tým on pomocou motorov a programov posúva. Neskôr sa tá pozorovacia miestnosť, kontrolná miestnosť presunula dole pod teleskop a dnes už sa nachádza v vedľajšej budove, čo nám pomohlo vlastne rýchle spojenie, ktoré je medzi dvomi budovami. Takže dnes už môžeme sedieť v kancelárii a stále môžeme pozorovať celým týmto teleskopom. No a tak ako sa vlastne ten teleskop spájal s dlhou históriou astronomie v Českej republike, tak tu máme aj veľmi zaujímavý predmet, ktorý je to táto vlajka československá, ktorú zo sebou zobral na mesiac astronóm Eugen Černian. Ten mal totiž československých predkov, no a keď bol na mesiaci, tak nám si zo sebou tú československú vlajku zobral. A je veľmi zaujímavý príbeh o tom, ako ju teda chcel venovať československej vláde. V tom čase však samozrejme boli rozbehnuté vesmírne preteky medzi západom a východom,
No a preto nebolo úplne priateľné, aby americký astronaut venoval niečo československej vláde. Tá sa toho teda daru zriekla. No a takto Eugen Černiak povedal, že by to daroval Českej akadémii vied, ktorá tiež sa bála prijať tento dar. No ale astronóm docent Luboš Berek povedal, že to je niečo, čo tu určite chceme a prečo sa tu vysláde. A tak tá vlajka ostala tu venovaná nášmu observatóriu. Teraz sa nachádzame v miestnosti, kde je uložený Echelon-ov spektrograf. Ten rozpláva svetlo, ktoré my pozorujeme teleskopom a ktoré sem príde tým optickým káblom. Z neho potom vystúpi a ten Echelon-ov spektrograf ho rozloží na svetelné spektrum. To je niečo, čo je pre nás astronómov veľmi dôležité a často nám to povie viac ako obrázok hviezdy samotnej. Nachádza sa tu viacero rôznych optických prístrojov a prvkov toho spektrografu. Ten samotný spektrograf nie je nejaká jedna malá krabička, ale je zložený z rôznych proste častíc, napríklad aj toto je jedna z častí toho, jedna z prvkov toho spektrografu. Základom je optická mriežka, ktorá vlastne rozkladá to svetlo na to samotné spektrum. No a takisto sa tu nachádza CCD kamera, ktorá potom to výsledné svetelné spektrum zaznamenáva. Tá kamera je chladená tekutým dusíkom, aby sme čo najviac znížili jej teplotu a ten teplný šum potom nebol zaznamenaný na jej čipe, ktorý vlastne zaznamenáva to svetlo. No a celá táto miestnosť je vlastne zamalovaná na čierno a všetky tie prvky toho prístroja sú tiež zamalované na čierno. A je to z toho dôvodu, že nechceme, aby tu došlo k nejakým nežiaducim odrazom svetla. Totiž keby náhodou jeden, čo je len slabý lúč toho svetla, sa odrazil nesprávne od nejakej steny alebo od nejakého zrkadla a dopadol by na tú kameru, tak by to mohlo pokaziť vlastne to naše astronomické pozorovanie. A potom by tie výsledky tiež neboli presné a neboli by dostatočné. Kedysi sa snímky neznamenávali digitálnymi alebo CCD kamerami, ale zaznamenávalo sa to priamo na fotografické dosky. No a tu je vlastne archív práve takých tých starých dosiek a môžu tu nájsť teda spektra, ktoré boli kedysi vlastne počas celej tej doby teleskopu, čo fungovalo, nasnímané. Tu je priamo fotografická doska, na ktorej je zaznamenané spektrum, ktoré bolo pozorované pomocou teleskopu. No a na nej by astronómovia potom skúmali jednotlivé spektrálne čiary a z toho by odvodzovali vlastne zistenia, ktoré by neskôr zapísali do vedeckých článkov. No a teraz sme v kontrolnej miestnosti, z ktorej sa ovládá a riadi celý teleskop. Bežne tu sedia dvaja ľudia. Jeden technik, ktorý je zodpovedný za riadenie a posúvanie a nastavenie toho teleskopu a za jeho vlastne hladký chod. A potom astronóm, ktorý je zodpovedný za pozorovacie ciele a za nastavenie samotného cieľu toho objektu, tej hviezdy, ktorá sa bude počas noci pozorovať. Ten si zároveň volí, ako dlho sa bude jednotlivé hviezdy snímať a prípadne aké prístroje použije. No a celá kupola, celá budova teleskopu je spojená vlastne s kanceláriami, kde sedia teraz už technici a astronómovia, ktorí pozorujú s teleskopom týmto dlhým tunelom. No a tým sa končí naša prehliadka na Ondřejovskom observatóriu. Verím, že vás to zaujalo a pokiaľ by ste mali nejaké otázky, určite nám dajte vedieť, prípadne sa sem prídete, keď to bude možné aj osobne pozrieť. No a ako môžete vidieť, tu už sa zotmelo a to je čas pre nás astronómov, aby sme sa pustili do práce. Tak sa majte.